Dobrý deň, ja pochádzam originál z Trebišova, ale tuto pracujem v Zürichu, už som tu 10. rok a v Zürichu sa nachádza aj môj barberský salón, čiže tak. A čo sú teraz najväčšie trendy? Najväčšie trendy by som povedal taký side part, Čo to znamená? side part, teda middle part, to znamená, že taká cestička klasická, ktorá bola kedysi populárna v takých tých 90. rokoch, by som povedal, sa to znova vracia, ale taký messy style, to znamená, že trošku tak chaoticky nastajlované, čiže nie tak úplne, ako to bolo kedysi, že úplne rozdelené a tak, ako by som to povedal, ulizané, ale skôr také wild. Aká veková kategória chodí najviac? Veková kategória u mňa je to, fakt ja striham chlapcov od 16 rokov do 40, čiže takto by som povedal, také dosť široké spektrum. OK. A vy sa ako dnes cítite? Super. Čo si dávate robiť? Komplet. Strih, brada a vlasy. A je to niečo nové? Alebo iné? Ako ste doteraz zažili? Nie, tak to isté. Nebojíte sa ničoho, hej? Nie. Používam všetko, čo patrí k barberingu, čiže od britvy cez hrebenie po všetko možné. Až po, by som povedal, až po také spreje, pigmentové spreje, ktoré nastrikajú vlastne sa na vlasy a zasiahnu vlastne tie maličké vlasy, ktoré sú nie až tak viditeľné a zväčšia ten objem vlastne, čiže to je dosť taký špeciálny proces, no. A kto barberuje teba? Mňa barberuje môj barber. Výborne, ďakujem. Ktorý so mnou pracuje samozrejme, áno. Ďakujeme veľmi pekne.